Dobre, čiže zdravím ťa na mojom YouTube kanáli. Moje videá budú hlavne zamerané na cvičenie, zdravú stravu, mindset a tak ďalej. Čiže budem rád, keď si moje videá pozrieš a budú ťa baviť, tak budem rád aj za každý koment alebo zdieľanie a tak ďalej. V podstate venujem sa kulturistike, cvičím od nejakých 13 rokov, s tým, že si myslím, že by bolo fajn to ďalej rozvíjať aj medzi viacej ľudí. Mal som teraz takmer ročnú pauzu, čiže som poriadne necvičil, som mimo formy, ale tu vám hodím aj obrázok, ako som vyzeral ešte minulý rok, keď som vlastne bol na súťažiach. Tu hodím fotku, mali by ste ju vidieť. Takže chcem tú formu dostať naspäť a budem si zaznamenávať každý tréning, jedlá, budem točiť videá o varení, ako varím, ako jem, čo si prichystám, čo si pripravím. Budem rád, keď niekoho motivujem, keď niekoho nakopnem, aby začal na sebe makať, lebo je to extrémne dôležité, hlavne v dnešnej dobe. Takže budem rád dobrým vzorom a budem rád, keď budeš moje videá pozerať až do konca, keď sa niečo naučíš. Keď by ťa niečo napadlo, čo by som potom časom mohol aj zlepšiť, alebo čo by si chcel od mňa vidieť, tak mi určite napíš. Zlepším to, naučím sa rozprávať lepšie do kamery, ale verím tomu, že keď sa niečomu človek venuje, tak skôr či neskôr v tom bude dobrý. Čiže ideme na to. Pozrite si teraz, ukážem vám vlastne moje video z tréningu, napíšem vám tam, ako som cvičil, koľko sérií a tak ďalej. S tým, že teraz nejak začínam znova, čiže aj jedlo si budem nastavať, o tom budem robiť ďalšie videá. Už som si spravil nejaký základ a postupne budeme teraz pridávať, potrebujem zase nabrať svaly a potom to trošku dosekáme a uvidíte vlastne každým tým videom, či robíme ten progres alebo nerobíme. Čiže je to všetko zaznamenané, bude vidno proste, kde sme sa posunuli za nejakú tú dobu, o pár mesiacov, čiže vidíme sa.
virus. Ďakujem, že si video dopozeral až do konca. A vlastne, čo si mohol všimnúť možno na tej jednej strane, kde mám tetovanie, tak mám tam trochu takú dieru. Nerobím úplne rovnomerne tie opakovania, lebo vlastne minulý rok v decembri som si otrhol nejaký kus svalu alebo šlachu vlastne v tej vrchnej časti, čiže tento ďalší rok budem riešiť operáciu. Len som sa k tomu ešte nedostal, čiže to je jedna vec, ktorú mám na pláne ďalší rok, ale aj tak idem makať aj cez to vlastne, že mám takéto zranenie, lebo dá sa to, len to nie je 100%, čiže musím aj ubrať váhy a tak ďalej. Napríklad keď cvičím ten hrudník, čo je pre mňa najťažší tréning, lebo tam musím dávať pozor, ako vytačam tie lakte, aby som nemal bolesti a aby som si to neotrhol ešte viac. Čiže to je jedna vec. Zapísal som si poznámky aj do vlastne počítača, čiže mám tam ešte napísané aj čo sa týka súťaží. Chcel by som pokračovať v súťažení. Tento rok ešte nie. Tento rok je pre mňa dosť taký, že aj ten ďalší, že mám veľa zmien, ktoré riešim, čiže zatiaľ budem tú formu zlepšovať, lebo aj tak mám čo zlepšovať, je toho stále veľa, ako hocičom, čo robíme, keď chceme byť v tom dobrý. Určite tu budem robiť aj iný content na tomto channeli, nebude to len o cvičení. Mám rád auta, čiže určite chcem začať točiť aj videá s autami. Ešte si premyslím, ako to presne spravím ten koncept, ale chcem, aby to bolo zaujímavé, aby vás to bavilo. Čo sa týka tých aut, tak ja mám celkom zaujímavé auto, čiže tiež o tom niečo možno natočím. Časom mám kopec kamošov, čo majú super auta, takže to si myslím, že by mohlo byť zaujímavé. Ale vrátim sa teraz k môjmu progresu, čo sa týka cvičenia. Čiže v podstate ja som teraz rok poriadne nemakal s tým, že vlastne teraz začínam od znova riešiť stravu, čiže nastavil som si nejaký základ stravy. Ten budem postupne meniť s tým, že budeme pridávať jedlo, len zatiaľ sa rozjedám, lebo som jedol málo, čiže musím si na to jedlo zvyknúť, budem jesť viac, tým, že budem aj ťažšie cvičiť v tej naberacej fáze. Zajtra budem točiť pull tréning, čiže zajtra mám vlastne chrbát, biceps a zadné delty, čiže zase to zostriham, hodím to potom do videa, zase niečo k tomu poviem. A vlastne budem riešiť potom aj komplet suplementáciu, čiže budem mať úplne nové doplnky a budem vám točiť vlastne videá o tom, že prečo niektoré doplnky berem, aké majú benefity, prečo ich berem, prečo si to kupujem, ktoré doplnky zmysel majú, ktoré doplnky zmysel nemajú a budeme sa o tom potom ďalej baviť. Čiže ďakujem za pozretie a budem sa snažiť zlepšovať, tak sa vidíme v ďalšom videu. Čauko.